Dobrý deň, máme tu nejakú kurvu, hľadáme u vás. Nemáme tu kurvu žiadnu. Ako nemáte? Asi hovorí, že máte. No, jak to neviem. Tu som. Tu som. Počkajte, ja som kurva, ktorú hľadáte. Počkaj. No ale pani, vy ste kurva. Nie, to není kurva, to je moja dcera. Ale madam, nehovorte také niečo, bordel mama. Áno, som kurva, teší ma. Sadnite si na hokličku. Ďakujem. A teraz dajte mi túto pánečku, nech vidíme. Jo, potknem. Jaj do piče, no ty kokot jeden hnilý, skurvený, jaj, ako si to mohol, aj kokot jeden pojebaný, kurvo hnilá, skurvená, jaj. No ale ako sa mohol to kokot pojebaný? Nebojte sa. Ja no mňa jebne, sa. Už mi jebe z toho. Nebojte sa, ja mám ešte jednu. Ja ty kurvo vyjebaná hnilá, jaj. No daj mi to, pánočku. Ide ma smrdící lopka, jaj. Je to tá. No.